Vítam vás, milí priatelia z Avalon Magic, z nášho obchodíku, a dnes pri tomto videu by som chcel privítať naše žiačky, Katku a Lucku. Vítajte a ďakujem im, že prišli sa so mnou porozprávať o mystickom Avalone, a bude to téma, ktorá je niekedy tabu, a je to téma Samhainu, téma našich predkov a smrti. My sme v rámci minulého roka prežili krásny čas v mystickom Avalone a o tom sa dnes budeme rozprávať. Tento Avalon je naozaj miesto, ktoré každého chytí za srdce inak. Môže tam častokrát viac sa pociťovať tá ženská energia. Možno je to záhrada Michelisvel, ktoré sú opradené legendami o Svetom Grále a Márii Magdalene. Ľudská, ty si veľmi spojená so svojou takou ženskou energiou a myslím, že si zažila aj tie ženské mystéria a rituály. Ako to vplyvalo na teba ako na ženu toto miesto? Liečivo, tak by som povedala. Liečiť potrebujeme každý úplne, či už fyzické telo, nejaké citové. Čiže pre mňa záhrady boli vyslovene liečivé. Mala som tu možnosť robiť tam malú meditáciu s 2 ďalšími ženami. Bolo to úžasné, myslím si, že aj oni si to užili, a ja určite je to miesto, do ktorého sa chcem vrácať asi každý rok. Na mňa osobne vplyval už od prvého momentu, kedy som vošiel na tento prazvláštny kopec s vežou, veľmi mystikálne, a naozaj som mohol prejsť do toho sveta Avalonu a tých avalonských miel, kde som sa spájal s energiou Merlina, Morgany Le Fay, takže Thor na mňa pôsobil veľmi energeticky. Čo tak ty, Lucka? Ja som tam cítila práve pod Thorom veľmi silnú energiu dračiu. Kúsok viem, že odtiaľ aj sme sa boli pozrieť jej dračie vajce. Pre mňa sú nezabudnutelné Hmly, ktoré sú tam stále, a potom pomaličky vidíme, ako to padá a ako sa to rozjasňuje. V podstate tak niekedy aj v tom našom živote. Máme niečo zahmlené, zrazu príde tu tá iskierka, to slnko, a zrazu tá hmla sa rozoženie. Niekedy mi to tak pripomína, že tá cesta na Thor môže byť obťažná ako cesta životom, že je to niekedy fyzicky náročné, hej? A potom, keď tam dojdeš hore, tak ťa ohromí tá veľkoleposť a energia toho Thoru. Môže to reprezentovať aj takú cestu, treba, že cestu ťažkú ku niečomu a ten vrchol, tá sladkosť toho. Ebi je staré opatstvo, ktoré je prvé kresťanské opatstvo založené práve s Jozefom z Arimatei, ktorý bol strýko Ježiša Krista. Tak je opradený tento príbeh rôznymi legendami o tom, ako tento Jozef z Arimatei došiel do Avalonu a zapichol svoju palicu zlovu do zeme, a ten hloch trebárs tam je uctievaný kvázi dodnes, že sú to krásne príbehy. A na tomto mieste sa nachádza aj údajný hrob kráľa Artuša a jeho ženy Ginevry, kde naozaj sa môžeme napojiť na tú energiu vzťahov, posvetnej lásky. Nachádzajú sa tam aj znova posvetné rôzne stromy, ktoré dodnes či druidi alebo aj pohania uctievajú, a my sme tam robili dosť zaujímavú väžbu z Ogamu. Teda viem, že práve tuším, ty si vytiahla. Áno, ja som mala vazu, ktorá súvisí práve so Samhainom. A treba Katka si tam mala cez minút. Ktorá súvisí tiež so zimou, so silou, hej, použitie svojej sily. Že asi to je veľmi dôležité, že jak naozaj fungujú tieto obrady v tom Avalone, ktoré tam vedieme, že naozaj sú napojené na tú danú energiu. Toto miesto bolo veľmi krásne, naozaj sme si tam robili krásnu meditáciu, a dokonca aj počasie nám tak vyšlo, že sme si bolo vynikajúce dali deku. To, na čo sa práve pozeráme, je Veskenet Lomberov, posvetné hrobky z neolitického obdobia. Zaujímavosťou týchto hrobiek je napríklad, že vedci z takého vedeckého hľadiska zistili, že tam je absolútne iný časopriestor. Plynie tam absolútne inak tá energia, aj pocit toho vnímania toho priestoru je úplne iný. My sme tam zažili veľmi silné vikánske obrady predkov. By si nám o tom mohla aj ty povedať, že ako si to vnímala? Pre mňa tým, že som sa veľmi ťažko
vysporadovala so smrťou môjho otca, tak táto hrobka mi práve priniesla tú možnosť spojenia s ním a precítenia tej straty ako keby na novo, ktorá sa pretransformovala neskôr vlastne do takého pokoja. Ten obrad bol veľmi silný, viem, že aj ty si musela babi brať niektoré potom von, lebo veľmi silne cítili. Toto miesto, táto celá oblasť je veľmi zaujímavá, pretože v blízkosti sa nachádza aj kopec Silbury Hill, ktorý nikto nevie, ako to presne je umelo vytvorený ľuďmi a dodnes tento kopec skúmajú ľudia a v okolí tohto kopca a týchto hrobiek sa nachádzajú teda veľmi často kruhy obilí. Je to zaujímavé, že toto miesto priťahuje jak magnet tieto prazvláštne veci, ktoré dodnes ľudí fascinujú. Takže naozaj aj v rámci našej prírodnej mágii alebo tých tradícií Hedge Witch, ktoré my vykonávame, nám to posilňuje tie obrady. Tiež ste to asi tak vnímali? Určite áno. Práve v tých hrobkách to bolo o to silnejšie, že nazvem to tak v úvodzovkách, že sme boli ako keby v podzemí, hej, z ktorého sme si vlastne počas toho rituálu, či už napájali sme sa na predkov alebo transformovali nejakú energiu a práve aj to podzemie má svoj význam. To, že vojdeme do tej temnoty, ideme do toho svetla, tá práca s bohyňou Keridwen, lebo tam sa to rýchlo materializuje. Že je dôležité, akým štýlom trávim čas na týchto posvetných miestach. Možno by som ešte spomenula, keď sme vošli do tých hrobiek, ak po ukončení rituálu každý mal pre seba chvíľku času. A pre mňa silným momentom bolo aj dotknúť sa tých kameňov a poprosiť o to, aby zo mňa bolo zobrané niečo, čoho sa chcem zbaviť. A následne, keď si to pamätám, sme potom poníže bol taký strom, kde sme privezovali stužky ako poďakovanie za to, že sme o niečo žiadali a aby to bolo vyslešené, lebo pokiaľ niečo chceme, musíme aj poďakovať a keď niečo chceme, musíme aj niečo darovať, aby sme zase zachovali tú rovnováhu. To je v našich rituáloch vždy tak podstatné. Pamätáte, keď sme vchádzali na Thor, tak sme vždy sa zastavili pri kameňoch, ktoré ukazujú nejakú diaľku a znázorňujú labute a energiu bohyne Bridget. Tak sme si o tej Bridget vždy pýtali takéto požehnanie na našej ceste k tomu Thoru hore, že požiadať ducha toho miesta o požehnanie a o to sprevádzanie na tom mieste. Je to podľa mňa veľmi dôležité. Ideme na návštevu. Do tej stužky môžu kladať ľudia to kúzlo poďakovania alebo aj odoslania energii tomu stromu priamo. Ľudia častokrát tam zanechávajú kopec týchto stúžiek a má to takú svoju magickú hodnotu, že má to svoje vyžarovanie, tú silu, keď sa človek na to tak pozrie, je to veľmi pekné. Že to tá naša energia. Áno. Ktorá môže aj priamo to miesto vyživovať potom ďalšou energiou. Teraz sa môžeme pozrieť na menhíry Avebury. Určite si pamätáte druida, ktorého sme tam stretli. Silný zážitok. Keď som sedel pri kameni a volal ma starý druid, aby som išiel k nemu a pán presne vedel, s čím pracujem a teda viedli sme veľmi zaujímavý rozhovor. Pamätáš si na to? Áno, lebo to bolo v máji a presne tento pán, keď sme s ním rozprávali, on bol z Kolumbie? Áno. Z Kolumbie, myslím. A presne tento pán hovoril o tom, že ľudia veľmi málo ďakujú, že veľmi veľa vecí prijímame, bereme to ako samozrejmosť, aj oblečenie, aj jedlo, aj tú vodu, ale málo kto sa nad tým zamyslí, že tej našej zemi, tej našej matky zemi nepoďakujeme. Práve ten Samhain sme potom viedli v tom posolstve, ktoré nám odovzdal, to poďakovanie nielen berem, ale aj dávam. Každému vrelo odporúčam skúsiť sa napojiť na to ducha toho kameňa a tú múdrosť, ktorú v sebe uchovávajú tieto kamene, to je neskutočná škola, ktorej sa môžete učiť priamo z prvej ruky. Ty si nám aj spomínal, že sú tam kamene, ktoré sú vlastne bránou. V určitom čase môžeš prejsť. Áno, je tam taký portál, tak sa hovorí aj v mnohých príbehoch, že v určitom čase, v určitom období človek naozaj môže týmto portálom vojsť do iných sfér, paralelných svetov. No sa to spája s tým, že sa tam krížujú siločiari. Dračie línie, ktoré idú z Glastonbury cez Abbey, idú vlastne dole cez Avebury
a potom idú do St. Michael Mount až do Francúzska. To tie dračie žily. A práve ten kameň je významný tým, že tam sa prekryžujú. Glastonbury myslím, že 3-krát sa prekryžujú a oni idú ďalej. A ten kameň, preto je tak významný, lebo tam cítiš, ako sa tam tie Márie Magdalény a Michaela križujú. Práve to hovorí kolegyňa, ktorá sa nám nechce ukázať na kameru a ktorá tento Avalon doniesla práve na Slovensko. Počas Samhainu v Avalone sme stavali oltár predkov a mali sme popri tom aj rituál. Bol to vlastne vikánsky obrad predkov a každý sme si tam vkladali tie fotky našich predkov, akože energia toho miesta v spojení s Avalonom je neskutočne silná a priamo na Samhain, na spln, ten obrad bol naozaj veľmi krásny. Áno, ten spon to dotváral, tá sila mesiaca. Áno, bolo krásne vidieť, ako sme sa ako skupina doplňali pri tomto obrade, že bolo to také svorné. Pri obrade sme vyvolávali elementy, aj vďaka tomu, že sme boli rozdelení každý podľa svojho elementu a vyvolával ten daný živel, tak myslím si, že aj o toto bolo silnejšie, že sme vlastne tvorili celý ten rituál všetci spoločne. Čo sa mne ešte na tomto pobyte páčilo, bolo, že si nás vtiahol do tajov tarotu, kde si nám ukázal, že tarot to nie sú len karty, ale je to určitý príbeh, v ktorom je mnoho symbolov. Áno, tarot. Práve na týchto duchovných cestách je dobré ukázať ľuďom aj prácu s tarotom z iného uhlu, ako sú zvyknutí treba z kníh a podobne, že naozaj ten tarot nám vie pomôcť v našom živote rozpoznať určité veci alebo nás nasmerovať, len treba ho vedieť správne použiť. My sme tam preberali posolstva veľké arkány a tarotové archetypy, takže bolo to fajn, lebo pre mňa doteraz to bola úplne neznáma, takže ja som bola veľmi rada, že sme mali taký, nazvem to rýchlo kurz, lebo určite sa tarot nedá naučiť za 2 večery. Nie. Myslím, že každému z nás ten tarot nejak vie sa ukázať inak, že každému sa to otvorí, to videnie inak a to je to na to najkrajšie, že knihy každého učia len obmedzenie, ale keď každý dá do toho čítania tarotu to svoje, tak vie sa mu otvoriť príbeh, ktorý je inšpiratívny. Tarot je veľmi inšpiratívny. Naše cesty do Avalonu sú rôzne v rôznych ročných obdobiach a teda kebyže to tak mám zhrnúť, tak veľmi zaujímavé sú treba raňajky v Hungry Monkeys, veľmi krásnej reštaurácii, kde chodíme na anglické raňajky, že? A tiež zaujímavú atmosféru dotvára aj samotná High Street. Je veľmi taká magická, historická, tie budovy sú nádherné, to je presne ten anglický vidiek, ako ja si ho predstavujem, s tým čarovným, s tým magickým. Kde stretneš rôznych zaujímavých ľudí, že? Vrátane obchodov. A ty ktoré zapadala. Vrátane obchodov, ktoré sú úplne iné. Áno, obchody sú veľmi iné. Tak kto chce zažiť avalonský obchod na Slovensku, môžete dojsť k nám. To je pravda. Takže to tu zažijete presne tú energiu, ne že by som si robil reklamu, ale je to tak. Čaká nás pohanský sviatok Ostara, kde budeme oslavovať plodnosť a zrodenie, hlavne to zrodenie. A tento sviatok Ostara je protikladom sviatku Samhain, kedy uctievame našich predkov a pracujeme s energiou smrti. My v rámci pohanizmu, vikanizmu si uctievame ako prirodzený tok prírody. A dúfam, že toto video každému prinesie kúsok inšpirácie a možno ho povzbudí. Kto chce zažiť túto mystiku, môže sa k nám pridať na tejto posvetnej puti. My to robíme v energiách prírodnej mágie, čarodejníctva a preto veľmi pekne ešte raz, dievčatá, ďakujem, že ste tu so mnou sedeli. My si ešte dopijeme čajík a ďakujem za vašu pozornosť. Požehnaný deň. Z Avalon Magic.